Ahojte, volám sa Ivan. Dnes som prišiel do Trenčína, presnejšie ku kláštoru Veľká Skalka. Vidíte ho vzadu, bol postavený v 13. storočí. Za jeho vybudovanie môže nitriansky biskup Jakub. Celú jeho históriu vám povedať nemôžem, to by bolo nadlho. Samozrejme viac ako kláštor ma zaujal malý opustený areál na druhej strane cesty. Čo vám budem hovoriť? Pozerajte, sú tu 3 veľké brány, ktoré vedú niekam pod kopec. Dlho som hľadal na internete niečo o tomto mieste, no nič som nenašiel. Vie o ňom len málo kto. Zatiaľ som nenašiel človeka, ktorý by mi povedal 100% informácie. Takže čítajte komentáre pod videom. Možno uvidí toto video niekto, kto pozná históriu tejto podzemnej stavby a napíše o nej viac. Je to sústava tunelov, ktoré sú väčšinou prepojené. Niektoré časti boli dostávané neskôr, ako napríklad táto chodba, do ktorej vchádzam. Všimnite si, na stenách pod omietkou stále presvítajú i borové tvárnice. Je to vďaka vlhkosti, ktorá je vždy prítomná na každom opustenom podzemnom mieste. Na dostávaných miestach vidno zvyšky modernej elektroinštalácie. Za dverami už nič nie je, nájdem si inú cestu. Vedľa je ešte jedna taká istá chodba. Pozriem sa aj tam, či náhodou vzadu za dverami nie je pokračovanie. Je zvláštne, že steny nie sú vôbec posprejované. Pozerajte, v ľavej stene je diera. V diere vidno pokračovanie chodby, niekam vedie. Táto podzemná stavba musela byť bunker. Dvere na konci taktiež nikam nevedú. Vrátim sa na začiatok a vôjdem inou obrovskou bránou. V zelených sudoch niečo nechali, neviem čo to je, možno vápno, nejdem sa toho radšej chytať. Poďme ďalej. V celom bunkri je neskutočná ozvena. Pozerajte, aké je to veľké. Sem by sa vošiel celý kamión. Hore na strope sú nejaké rúry, asi zvyšok vzduchotechniky. Na konci tunela sú nejaké dvere. Bude to väčšie, ako som si myslel. Vraj túto podzemnú stavbu, alebo skôr bunker, postavili ešte v čase, keď Slovensko okupovali ruské vojská. Pozerajte, väčšina bunkru je vytesaná do skaly. Mali ho používať ako bezpečné skladisko, ktoré by v prípade potreby odolalo bombardovaniu. V čase studenej vojny postavili veľa podobných podzemných krytov, no len veľmi málo je dnes známych. Keď ich používali, boli tajné, takže neboli na mapách, teda aspoň nie na tých oficiálnych. Po skončení studenej vojny podzemné bunkre už nikoho nezaujímali, takže sa na ne časom zabudlo. Často o nich vedia len domáci, ktorí o nich nehovoria. Nie preto, že by ich chceli uchrániť pred návštevníkmi, ale preto, že sa nikto nepýta. Na konci dlhej chodby je stena, v ktorej je diera. Na opačnej strane steny som už bol. Chodba prepojovala 2 veľké tunely. Myslím, že práve stojím na najbezpečnejšom mieste v kryte. Zvláštne, že bunkru postavili tak vysoké steny. Ak to malo byť skladisko, kto vie, čo tu Rusi skladovali. Nie som historik, často vám hovorím len o tom, čo si prečítam na internete. Sovietská okupácia u nás na Slovensku začala v roku 1968. Všetko sa to stalo bez vedomia prezidenta, proste prišli a boli tu, vraj aby udržali stabilitu v regióne. Ostali tu dlhých 23 rokov, posledný okupant naše územie opustil až v roku 1991. Za 23 rokov okupácie sovietské vojská vybudovali veľa podobných zariadení, ako je práve tento podzemný sklad, v ktorom sa práve prechádzam. No pred opustením našej krajiny ich začali likvidovať, len veľmi málo sa ich zachovalo dodnes. Podobný komplex tunelov by sa mal nachádzať niekoľko metrov za oltárom, ktorý som vám ukázal na začiatku videa. Pozerajte, na zemi je otvor s rebríkom, vchádza sa ním do nejakej malej miestnosti, kto vie na čo mohla slúžiť.
Ešte, že som si otvor v zemi všimol, mohlo to byť moje posledné dobrodružstvo. Na konci ďalšieho tunela sú znova zvyšky elektroinštalácie, no tu už niekto začal kradnúť káble. Zlodej neukradol všetky, nedostal sa dosť vysoko. Nič viac som tu nenašiel, takže sa vraciam späť pred vojenský sklad. Ostali tu ešte jedny veľké obrie dvere, ktoré som nepreskúmal. Tento stolík som si vôbec nevšimol, keď som sem vchádzal. Kto vie, čo bolo v malej miestnosti pri vchode, vyzerá to ako vrátnica. Steny sú čierne a strop zničený, muselo tu horieť. Vraj, keď bunker opustili Sovieti, istý čas na tomto mieste skladovali zeleninu. Dalo by sa tomu uveriť, vysvetľovalo by to i porovú stenu a aj túto miestnosť je čistejšia a belšia ako zvyšok bunkra. Asi to nejako upravili, nevyzerá to veľmi staré, steny s pletivom určite dorobili neskôr. Rovnaké dvere si pamätám zo základnej školy, na ktorú som chodil, oddelovali telocvičňu od tried. Nič vo vnútri nie je, teda až na pár madracov. Nechápem ľudí, ktorí majú tak veľa odvahy, aby na opustených miestach prespali. Rovnako ako som prišiel ja, môže sem prísť hocikto, trebárs aj opitý šialený hľadač duchov. A keď vás taký človek zobudí, končí všetka sranda. Ale to už je iný príbeh. V bunkri už nič viac nie je, vychádza von a presúvam sa do druhej polovice areálu, je tam niekoľko starých domov. Domy, ktoré vidím, sú vo mnoho horšom stave ako bunker. Samozrejme sa pozriem do každého z nich. V týchto domoch musela kedysi bývať obsluha vojenského skladu. Na tejto budove mi bolo zvláštne hneď niečo, keď som k nej kráčal. Až keď som bol bližšie, uvedomil som si, že sa pozerám na najväčší obraz diviaka, aký som kedy videl. Po strmých schodoch sa vychádzalo na druhé poschodie, tam začínala obytná časť, dole sú len pivnice. Vidno, že dom je už veľmi dlho prázdny, všetko sa tu rozpadá. Dvere aj zárubne chýbajú, okná sú rozbité a káble vytrhané. Dokonca aj schody sú prehnité, prevrtané červotočom, prehýbajú sa podo mnou. Raz som vám to už spomínal, ale zopakujem to. Po takýchto schodoch musíte chodiť tesne popri stene, máte väčšiu šancu, že sa pod vami nezrútia. Na vyššom poschodí chýbajú časti zábradlia, no nikde okolo neležia, taktiež chýba kus podlahy. Nebudem pokúšať šťastie, idem radšej dole, ešte sú tu dve ďalšie budovy. Ako vždy, tak aj teraz som sa pozeral na kataster portál, takže celý areál vrátane domov a bunkru patrí v súčasnej dobe Slovenskej republike. Pozrite na plot, prečo práve v tomto mieste je dvojitý a nikde inde. Práve vchádzam do pivnice v tom istom dome. Hneď v druhej miestnosti sú pozostatky nejakého zvieraťa. Samo sa sem asi nedostalo. Vyzerá, že to bola srnka. Pokračujem ďalej, sú predo mňou ešte dva domy. Prvý z nich nie je ničím zaujímavý. Je to taký klasický opustený dom, nič v ňom nie je. Na Slovensku takých môžete vidieť tisíce. Na zemi sa vála len suché listie a zvyšok neónovej lampy. V ďalšej miestnosti je drevený klád postavený v strede a na okne hrdzavá plechovka od farby. V ďalších miestnostiach to nie je o nič lepšie. Samozrejme sú vytrhané káble zo stien a všade sa vála plno odpadkov. Nejdem strácať čas a idem rovno do poslednej budovy.
Hneď po vstupe do poslednej budovy vidím za otvorenými dverami niečo zaujímavé. Je to nejaká veľká pec, všimnite si staré logo Škodovky. Nemám ani tušenie, na čo tento kotol mohol slúžiť a za akým účelom ho vytvorili. Ak o ňom niečo viete, napíšte mi to do komentára. V miestnosti za kotlom je hlboká studňa, možno to spolu súvisí. To bolo na dnes všetko. Dúfam, že sa vám video páčilo a uvidíme sa aj na budúce. V popisku videa máte GPS súradnice, keby ste sa sem chceli ísť pozrieť osobne.